Na akcii jedinečnej v regióne Strednej Európy známi umelci spojili oveľa viac než len dva hudobné štýly. Týmto posledným príspevkom sa s vami zároveň lúčime z bratislavského štúdia. Dovidenia zajtra. Tanec, videoart, graffiti a veľa hudby. To všetko zažili návštevníci multiumeleckého jamu Art for Art. Cieľ netradičnej akcie bol jasný. Čo najviac rôznych umelcov pod jednou strechou. To, že dokázali sa spojiť, im dalo určitú energiu a tú energiu dokážu posunúť ďalej. Večerom sprevádzal spoločný koncert husľového virtuóza Rastislava Šipoša a kapely Punk Funk Genius. Ten bol nevšedným zážitkom aj pre samotných interpretov. Zahrali sme si so skvelým hráčom a on dal našej muzike určite nejaký vyšší rozmer. Prepojenie tých umení, či výtvarného, hudobného alebo tanečného, a to prepojenie na tých ľudí, to bude, myslím, vždy. Nový spôsob prezentácie umenia zaujal aj starší ročníky. Súčasne beží toľko programov a dá sa sledovať. Akcia odštartovala projekt novovznikajúceho Centra umenia. Jeho členovia nebudú podobné akcie organizovať len v našich regiónoch. Projekt chcú rozšíriť do Európy a Ameriky.